Celá rodina Šimečkovcov je cez rôzne nadácie napojená na štátne peniaze. Je to až neuveriteľné, akým spôsobom fungovali a fungujú a médiá hlavného prúdu to vôbec netrápi. Státisíce eur tiekli z fondu na podporu umenia a dnes už všetci vieme, prečo tak strašne protestujú a ťahajú ľudí na námestia. Áno, státisíce zadarmo od štátu je silný hnací motor. Preto čakáme na kroky, ktoré spraví predseda progresívneho Slovenska. Medzitým však zareagoval na tlačovku premiéra Slovenskej republiky Roberta Fica aj samotný predseda progresívneho Slovenska Michal Šimečka, ktorý evidentne nevidí problém v tom, že celá jeho rodina doslova žije z nadácií. Na Roberta Fica je smutný pohľad. Za 40 ročia v politike mohol Slovensko zmeniť k lepšiemu tak ako nik. Miesto toho sa pozeráme na frustrovaného, zarpknutého človeka bez vízie. Vo svojej práci absolútne zlyhal. Pomohol len sebe a svojim kumpánom. A pozornosť odvádza tým, že ako komunistický normalizátor útočí na rodiny svojich protivníkov. Premiér Fico dnes špinavo zautočil na moju rodinu. Podám preto na neho civilnú žalobu. Ako to vlastne je s rôznymi nadáciami Šimečkovcov, už vysvetlil samotný premiér Robert Fico. Nebudeme rešpektovať, aby lídry opozície zneužívali také inštitúty, ako sú zákonné protesty na ochranu svojich vlastných finančných záujmov alebo na ochranu finančných záujmov vlastných rodín. Chcem ukázať obyvateľom Slovenska skutočnú tvár Michala Šimečku a doslova ich rodinného klanu, kde každý od jeho partnerky. Matky, oca má nadáciu a každý bral peniaze od štátu. Iba pre upresnenie viete, koľko zobrala nadácia pána Milana Šimečku dohromady. Táto nadácia pána Milana Šimečku starého oca Michala Šimečku získala 676 077 eur. Keď sa na to prišlo, tak bola reakcia pána predsedu progresívneho Slovenska, že on s touto nadáciou nemá absolútne, ale že absolútne nič spoločné a že to je iba meno starého otca, ktoré bolo použité pri zakladaní tejto nadácie, ale že on v podstate a jeho rodina nemá nič spoločné s činnosťou nadácie. Konkrétne čo povedala nadácia na otázku novinára, či majú niečo spoločné s rodinou Šimečkovcov. A teraz pozorne počúvajte sami sebe protirečia. Otázka novinára Vládna koalícia vás spája s Michalom Šimečkom, politikom, lídrom progresívneho Slovenska. Vy čo máte spoločné? Odpoveď nadácie. Žiadne prepojenie medzi vnukom, to znamená politickou stranou, politickým lídrom opozície alebo politicky. Politickou stranou progresívne Slovensko neexistuje. Áno, Peter Šimečka je v správnej rade našej nadácie. Pán Peter Šimečka je synom tohto nášho Milana Šimečku, ktorý je ten, po ktorom je nadácia aj pomenovaná. Takže dámy a páni, v priamom prenose klamal predseda progresívneho Slovenska, keď tvrdil, že jeho rodina a on nemá nič spoločné s nadáciou. Že to je iba náhoda a že bolo použité iba meno jeho starého oca a zrazu tam je v dozornej rade nejaký Šimečka. Náhoda. Je potvrdené, že v orgáne tejto nadácie sedí jeho stríko. Poďme ešte ďalej. To bude väčšia zábava. Nech sa páči projekt Fórum. Jedná sa o občianske združenie, kde jediný štatutárny orgán je Marta Šimečková, matka Michala Šimečku. Aká to náhoda, stríko v jednej matka v druhej? Pre upresnenie hovoríme o matke predsedu progresívneho Slovenska Michala Šimečku. Táto nadácia dostala dohromady 314 917 eur. Teraz si predstavte mňa v tejto situácii. Pozdravujem do veľkých dvorian moju mamu pani Emíliu. Predstavte si, že máme nadáciu. Projekt Fórum občianske združenie jediný štatutárny orgán Emília Ficová, matka Roberta Fica. A v čase, keď sú moji ľudia nastrkaní do rôznych štátnych orgánov a máme vplyv na chod štátu v rokoch 2020 až 2023. Dostane jediný štatutárny orgán, moja mama dohromady 314 917 eur. Pán Šimečka, pekne vás pozdravujem, to sa vám dobre žije. Ale to nie je všetko, ideme ďalej. Občianske združenie body, kde opäť jediný štatutárny orgán Soňa Ferienčíková, partnerka terajšieho predsedu progresívneho Slovenska Michala Šimečku. Gestia ministerstva kultúry, fond na podporu umenia. Dohromady 190 tisíc eur. Táto suma peňazí bola schvaľovaná niekedy na začiatku 7. augusta 2024, ešte predtým, ako došlo k zmenám v tých fondoch, ktoré o tom rozhodli. Závažné na tomto dámy a páni je ešte niečo iné že často pýtala peniaze nie na projekt, ktorý vlastne mala riadiť. Ale pýtala peniaze na fungovanie toho občianského združenia. Teda na platy, tak oni si založili občianské združenie, hoď nemali na chod. Jednoducho, že dajte mi na rok peniaze, aby to občianské združenie mohlo existovať. To sa výborne žije za štátne, nič nerobím, ale že vôbec nič iba beriem peniaze, samozrejme, že potom protestujem, keď mi takýto super flek chcú zobrať. Pán Šimečka, vy ste mali malý plat ako poslanec Európskeho parlamentu, že vaša družka, vaša partnerka si musela pýtať, z fondu na podporu umenia takéto peniaze a často tie peniaze boli použité len na platy, alebo na to, aby si mohli dávať nejaké odmeny. Za čo si dávali odmeny? Viete si predstaviť, že za týchto okolností môže byť pán Šimečka pod predsedom Národnej rady Slovenskej republiky. Jeho matka. Jeho partnerka, jeho strýko. Všetci brali z verejných zdrojov. Všetci za týchto okolností dámy a páni, najmä vo svetle rétoriky, ktorá sa valí z úst pána Šimečku jeho oca nehovoriac. Ktorý označuje slovenský národ za zbabelý ktorý, ako som už povedal, označil slovenský jazyk za jazyk obesenca. Ktorý hovorí o voličoch súčasnej vládnej koalície ako o sviniach v ľudských bytostiach. To je slovník, ktorý je bežný z ich prostredia. Za reality, že tu zvolávajú zhromaždenia, že tých ľudí klamú, lebo chobotnica s názvom klan Šimečkovcov príde o 100 tisíce eur. Tí ľudia tam idú v dobrej viere, že bojujú za správnu vec. Ale oni bojujú nevediac za finančné záujmy Šimečkovcov. Netušia vôbec, že Šimečka s nimi hrá špinavú politickú hru. Veľmi ste sa médiá a skoro všetky postavili na ochranu tejto nadácie, ktorá bola predmetom diskusie pred niekoľkými dňami alebo týždňom. Tak teda tiež povedzte, že to je v poriadku. Napíšte v denníku N, v denníku zmeči v aktualitách titulku, že áno, môžu príbuzní sestry, bratia, stríkovia, mami byť prisatí na štátny rozpočet. Že to je úplne v poriadku. Tak teda zmente tú kultúru na Slovensku. Povedzme, že to je správne. A že ste radi, že to šimečkovci zaviedli na Slovensku a teraz sa všetci budeme po nich opakovať. Vy si uvedomujete hĺbku tohto problému. Keby niekto preboha na tlačovej konferencii z pozície predsedu vlády čítal meno mojej mamy. Mojej partnerky. S konkrétnymi finančnými sumami. Tak utekám a schovám sa a ešte si dám nejaké vrece na hlavu, aby ma nikto nevidel minimálne dva roky. Šimečka však bude tlačovkovať a klamať. Pritom strýko, matka, otec, partnerka, celá rodina, každý má nadáciu a každá nadácia je nacucnutá na štát. Toto nie je normálne, dámy a páni.